Ahojte, vítam vás pri mojom 3. vlogu. Dnes vám ukážem môj výlet v Zillertalských Alpách. Zaparkovali sme v meste Mayrhofen, odkiaľ sme sa vyviezli lanovkou do nadmorskej výšky 1900 metrov nad morom. Naším cieľom bol vrch Ahornspitze, ktorý sa nachádza vo výške 2973 metrov. Pred lanovkou sa nachádzalo detské ihrisko a jazierko s gejzírmi na kúpanie. Počas cesty sme videli množstvo kráv, ktoré sa tu voľne pásli. Turistika bola namáhavá, ale stálo to za tieto nádherné výhľady. Cesta hore nám trvala asi 4 hodiny, avšak nestihli sme výjsť úplne na vrchol, keďže posledná lanovka dole odchádzala o 5:00, tak sme sa museli ponáhľať dole. Preto odporúčam na tento výlet vyraziť zavčasu ráno. Ďakujem za zhliadnutie videa a pre viac tipov na výlety daj odber na môj YouTube kanál.